Tak moje pocity sú určite aj pozitívne, aj keď mohli by byť ešte pozitívnejšie, keby som tam zostal, ale sa teším silno domov a silno za kamarátmi a silno všade, kde sa len dá mimo toho väzenia. Bol som tam 4 týždňa a väzenie to pre mňa určite znamenalo, lebo bol to uzavretý priestor, pri ktorom sme nemohli ho opustiť a to, že už som urobil viac ako 48 krokov smerom od nej, tak to už znamená, že som konečne opustil to teritorium a teší ma to, že už nemusím riešiť, kto bude farmár týždňa, aké budem sluha, postarať sa o krávy. Už len prídem domov, si sadnem ku počítaču a bude mi super. Určite mi najmenej bude chýbať Mišo, lebo neviem, lebo je to Mišo proste taký myšatý, sprostý. Tak tým, že som sa mu vymočil do kufra a odišiel, tak sa mi to za také pekné gesto, nech na mňa nezabudne. Ale ako neberem tak normálne správanie, veď samozrejme, ja nie som normálny. Ako nie som určite normálny, ani sa nepokladám za normálneho. Aj proste už veľa psychiatrov, aj psychologov, aj etnikologičiek, aj tých, čo počasie predpovedajú, tak mi povedali, že ako nie som normálny. A ja to beriem tak humorne, že proste aspoň sa takto zasmeje, keď som to urobil. To, že som bil krávu, tak to bolo iba preto, lebo ma chcela zaútočiť, tak budem mať predstavne nejaký púd seba zachovy a obraním sa pred ňou, ale zase, že by som ju týral, že by som si udal ku reťazi a bil ju, tak to nie, len som sa pred ňou ochránil. Lebo ma chcela napadnúť svinia jedna. Samozrejme, prídem domov a poviem mami, daj mi 10 eur, idem vonku. To je všetko, čo poviem, ale ako určite ju pozriem, že ahoj mami a daj mi 10 eur a pôjdem preč. Ale ako ona ma uvidí ako prvá. Keď sa vrátim domov, zavolám môjmu najlepšiemu kamarátovi, ktorému som už teraz zavolal a budem ma očakávať na stanici a ideme sa tak kde poriadne ožrať. Neľutujem svoje rozhodnutie, čo sa prihlásil práve, že si myslím, že odvážnemu šťastie praje a to, že som bol odvážny a som sa dokázal tu prihlásiť, tak neľutujem to a dalo mi to veľa kladov a pozitív. Tak to, že sa mi ľudia budú vysmievať, tak to beriem tak, že tečo nech sa posmievajú, veď aj tak si myslím, že bude aj zase veľká skupina ľudí, čo budú obdivovať, že aký som bol švihnutý tam a sa im to bude páčiť. Ale tak ako určite tie nenávistné pohľady, ktoré budú, ale je to úplne na haku. Ja som išiel do tej súťaže s tým, že som vedel, že taká situácia nastane.